Takže počas voľného dňa na Masesách Európy sa porozprávame s našou najskúsenejšou reprezentantkou Jarkou Pencovou. Jarka, tak najskôr mi povedz, ako sa máš dnes. Dobre, konečne trošku voľnejší program, voľný deň, trošku sme si mohli oddychnúť, takže dneska je to fajn. Voľný deň, tak ako si spomínala, tak ako si ho prežila? Do obeda sme sa vyspali konečne trošku, tým, že sme neboli limitovaní hodinami tréningovými, tak sme mohli stávať trošku neskôr a nejaké boli voľné. Potom chvíľku pri mori, aspoň sa nadýchať toho vzduchu a skúsiť tú vodu a potom obed, chvíľka s rodičmi a teraz už príprava na tréning. Zajtra pôjde o všetko v zápase s Bieloruskom, tak aké pocity prežívaš? Som nervózna z toho, je to také naozaj... Hlavne kvôli tomu, že extrémne záleží od nás. Naozaj tie výkony máme také trošku nestabilné v tomto šampionáte a trošku stále sa hľadáme, takže je to taký tlak na nás, že vieme, že je to o nás a je to o tom, ako my zahráme a tak s tým sa rozhodne. Jarka, pri tvojom mene, pri počte reprezentačných štartov svietia teraz 3 jednotky, také pekné číslo, takže naozaj úžasné číslo, čo na ňo hovoríš? Je to dosť vysoké číslo na to, že naozaj v tej ženskej repre tá Európska liga začala vlastne len pár rokov dozadu, predtým sme vždy mali len nejaké 2, 3, 4 zápasy za sezónu, takže nezbierali si tie štarty ľahko, lebo tých prvých možno 5-6 rokov som sa držala fakt na nejakých 40-50 zápasov, až teraz to tak vystrojilo, lebo je to super tým, že sa hrá tá Európska liga aj tieto veci, tak je to o mnoho viacej skúsenosti aj pre nás mladšie, ktoré sme vtedy boli a mohli sme ich naberať v tých medzinárodných zápasoch. Vráťme sa trošku do histórie. Ty si začínala v reprezentácii ako 18-ročná v zápase, v prípravnom zápase v Nitre proti Španielsku. Bolo to konkrétne 9. mája 2009. Prehrali sme vtedy 0-3. Spomínaš si ešte na ten zápas? Ja si ho matne pamätám. Mám z neho aj nejaké fotky v počítači, ale úplne už nejaké konkrétnosti si nepamätám. Ja ti pripomeniem zostavu. Boli tam Tereková, Biksacka, Bramborová, Soareš, Hatinová, Gogolová, Valachová, Konečná a ty, tréner Čada. Takže ak sa dobre pozerám, tak v podstate už ani jedna z nich není aktívna. Už nikto nehrá. Jasné. A ešte tam bola, pardon, Martina Konečná. Ani tá už. A tá ešte možno hrá. Tá ešte hrá. Maťa Konečná ešte posledná z týchto. Ten rok 2009, potom si ešte hrala na svetovej kvalifikácii o na majstrovstvá sveta v Splite, ale v druhej polke sezóny si nehrala a vynechala si aj majstrovstvá Európy v Poľsku. Čo sa vtedy stalo? Ja si pamätám, že vtedy začínala príprava v Bojniciach a ja som si na jednom z prvých tréningov takých ešte vlastne kondično-atletických spravila výron a to ma zabrzdilo 4 týždne z prípravy aut a už som to vtedy nestihla. Pamätáš si vtedy, s kým si bola na izbe alebo kto bol, teraz si s Aničkou Kohutovou, s našou najmladšou, že kto bol vtedy taký tvoj tútor alebo ako ho nazvať, z tých starších hráčok? Nepamätám si úplne, s kým som bola na izbe. Pamätám si z tých starších. Teda väčšinou ja som bývala od malička, od mala naozaj od 13 rokov z Hronky, s Veronikou Hrončekovou. To bolo úplne, že celý život na izbe. A potom neskôr, keď som bola s niekým iným, pamätám si len raz, že som bola s Luciou Hatinovou. Myslím, že zrovna aj v tom Splite možno to bolo, alebo niekde v Chorvátsku, tam sa mi niečo marí. A inak si nepamätám z tých starších, s kým som ešte bola na izbe. Možno ešte s Maťou Nosekovou, ale fakt si nepamätám. A kto otvoril takú tvoju dvojičku v reprezentácii dobou? Spomínala si Hronky, je to možno práve ona, kto ti bola tak najbližšie? Asi ona, s ňou som zažila všetko, akože naozaj tie prvé zrazy od 13 rokov ešte v nezrekonštruovanom internáte v Nitre a veľa, veľa spomienok naozaj od úplne tých najmladších rokov. Práve Hronky sa nám podarilo vtiahnuť do tohto šampionátu, spolu komentuje zápasy na RTVS. Ste v nejakom kontakte, písali ste si? Nepísali sme si teraz, sme v takom nejakom kontakte, že raz za čas naozaj, myslím, že minulý rok sa nám podarilo stretnúť aj s Jankou Rusovou, aj taká tá blokárska s Monikou Rakošovou, tak, a so Sašou Macuchovou taká blokárska zostáva, takže raz za čas sa niečo také podarí, ale v nejakom úplne takom úzkom kontakte nie sme. Keď sme spomínali, že ty si na izbe s Aničkou Kohutovou, s našou najmladšou nádejnou nahrávačkou, ako ona pôsobí a príjma vlastne rady od skúsenejšej volejbalistky, ktorá prešla volejbalom sveta, ako ťa vníma? My sa na tom doteraz smejeme na izbe, lebo ja nemám úplne pocit, že by som jej dávala nejaké rady, aj ona vlastne povedala, že nevie, čo to hovorila. A neviem, keď sa pýtajú, tak poviem aj všetky tie ostatné mladé baby, veľa ich zaujímajú také tie veci, že ako fungujú vonku, ale čo sa týka nejakých rád na tréningu alebo tieto veci, to moc, na to sú to fakt tréneri a do toho sa nejak my moc nemiešame. A také tie bežné veci, čo si na izbe povieme, tak jasné, že snaží sa počúvať a vnímať a brať si z toho, ale nie iba odo mňa, ale celkovo z toho, že je tu, podľa mňa pre mňa to je veľký zážitok aj pre tie ostatné mladé baby, takže sa z toho snažia nasiaknúť čo najviac. Poďme sa teraz vrátiť úplne na začiatok. Ako si sa dostala k volejbalu? V paneláku, kde som bývala v Devinskej Novej Vsi, na mojej základnej škole hneď vedľa hrala moja kamarátka.
a tam pán tréner Fábuš vlastne ma zobral do klubu k ním, takého školského, nosil nám cukríky na tréning a bolo to také milé detské, naozaj, že iba fakt hobby. Pamätám si, že som smečovala ľavou rukou, lebo vtedy im to prišlo, že je to lepšie ľavou, jak pravou a tam boli také tie úplne začiatky a potom ma stiahla už Bilíková. Od začiatku si stávali na blok, alebo keďže si bola vysoká, asi od malička predpokladám, alebo si skúšala nejaký iný post? Tým, že som bola vysoká, tak od začiatku naozaj na blok, ale zahrala som si pár zápasov aj v Nemecku dokonca, aj v Baku a v tých mladších rokoch jeden turnaj so Slaviou na majstrovstvách Slovenska na účku. Takže také nejaké malé pokusy na účku tam boli, ale nakoniec to ostalo na tom bloku. Čiže prihrávku, tak toho si sa nehrnula nikdy, hej? Nie, to si myslím, že nie, aj keď veľmi kedysi veľmi dávno stvrdil pán Rojko, že mám na to cít, ale ja si to nemyslím. OK, Jarka, viem, že je to ťažko povedať, je vybrať tých trénerov, ale keď si tak spätne zhrnieš, ktorý z tých trénerov ti dal najviac? Nemusíš možno menovať jedného, môžeš ich spomnúť aj viac? Ťažko povedať, lebo v tých najmladších rokoch som si naozaj prešla cez trénera Šenka, ktorý bol zrozený, keď ma zbadal, ale cez trénera Čavojského Miša Mašeka. V tých úplných základoch naozaj oni spravili veľa roboty, lebo ten začiatok u mňa volejbalový nevyzeral veľmi nádejne a vôbec to nebolo taký ten prípad, že talentovaná vysoká hráčka. Skôr som bola také kopitko, takže oni takto nejako okresali. A potom v tom doprastave 7 rokov s Marekom Rojkom tiež určite ma veľa teda ďaleko posunulo na taký ten iný level v zahraničí, tréner Parízy. To jednoznačne v Baku, ten spravil strašnú robotu. To si pamätám, že tú sezónu aj v repre potom po jeho pôsobení som mala naozaj výbornú formu, takže asi týto by som povedala. Kedy si tak začala cítiť, že naozaj ten volejbal bude ten tvoj smer? Lebo na začiatku vieme, že tie deti ešte tak rozmýšľajú, sú to možno iba také nejaké krúžky voľnočasové, ale kedy si už cítila, že sa tým v budúcnosti budeš možno aj živiť? Ja som už na tej Bilíkovej, ja som vedela, že to chcem robiť. Mňa to neskutočne bavilo a ja som bola presne ten typ, že s antibiotikami aj so všetkým proste mne prišlo normálne ísť hrať. Keď som šla do nemocnice s žalúdočnými problémami, tak ja som si tam pobalila dresy, lebo ja mám o 2 dní zápas proste a pozerali na mňa, že som úplne mimo, že kde ja sa chystám. Že ja som to tak od začiatku mala, že proste ja ten volejbal chcem hrať a robila som preto všetko. Prejdeme si teraz krátko tie jednotlivé pôsobiska. Tak začínala si na Bilíkovej, to je mládežnícka bašta v Bratislave. Takže aká máš spomienky na túto strednú školu, ktorá produkuje volejbalové talenty? Nebola som tam ja až tak dlho, lebo keď si tak spomínam, okolo tých 14 som tam prišla možno a v 15, už 16 som bola v Doprastave, takže ten rok a pol, možno dva som tam bola. A určite tá bola pre ten mladý ročník je to úžasné, tie kluby tam majú dobrých trénerov, dosť veľa sa tam trénovalo, tie podujatia sme hrali ťažké zápasy, takže pre tie mladé dievčatá určite dobré. OK, potom prichádza teda do Prastavu Bratislava, roky 2006 až 2013. Dva tituly, 4-krát slovenský pohár, československý pohár, bronz v Stredoeurópskej lige, kde si bola najlepšou blokárkou, takže veľmi úspešná asi obdobie kariéry. To bolo veľmi fajn, aj to bolo pre nás ešte tedy takou výhodou, že sme sa až tak nemuseli skoro ťahať do zahraničia, lebo ešte sa hrala tá Mevza, čo bolo fajn, že vlastne nastupovali sme do toho play-offu a nehrali sme v úvodzovkách len tú slovenskú extraligu, ale že tá konfrontácia zápasová tam bola taká silnejšia s tými družstvami z tej Mevzy. Takže určite to bolo dobré, že som mohla vyštudovať, že som sa nemusela hneď v mladom veku ťahať von. Tu pri Doprastave sa ešte zastavím, lebo naozaj tie derby so Slaviou v tých rokoch 2009, 10, 11, 12 boli taká bitka o Bratislavu, malo to grády, takže ako si spomínaš na tie zápasy? Hej, no pre mňa to vtedy bolo niečo úžasné. Ja som ešte vtedy nepoznala tie atmosféry zo zahraničia a z takých tých volejbalových líg, takže pre mňa to bolo niečo úžasné to zažívať a pamätám si to dodnes určite. Trošku posunieme, toto vystrihneme. OK, čiže po Doprastave prvá zahraničná zastávka a hneď nemecká Bundesliga, top klub SC Drážďany, dva tituly. Semifinále CL Cupu roky 2013-2015, takže poď sa vrátiť k tomuto obdobiu. To bol určite veľmi dobrý krok od môjho manažéra, že naozaj sa mu podarilo nájsť pre mňa hneď prvý rok do zahraničia taký klub, ktorý hral Champions League a ktorý bojoval o tie najvyššie miesta v nemeckej lige, lebo naozaj to tak naštartovalo tú kariéru a na druhej strane to Nemecko je taká organizovaná krajina, je tam poriadok, tá liga naozaj, že na to, že som bola prvýkrát zahraničí, tak som tam mala všetko perfektne zorganizované, nemusela som sa ničoho obávať. Keby som išla prvý rok hneď do Baku, tak asi to vzdám, lebo to bol čistý chaos. Takže to bolo super, že tie prvé dva roky boli v Nemecku.
také kľudné, organizované, všetko pod kontrolou, starostlivosť veľmi dobrá a pritom najvyššie ciele a Champions League. Spomínaš si možno aj na nejakú spoluhráčku z tohto obdobia, alebo urobila si tam nejaké také vzťahy aj do budúcna? Určite som v kontakte s tou Stefani Kark, s tou kapitánkou blokárkou, ona vlastne teraz žena trénera z Marin Apic, s viacerými babami, keď sa stretneme, alebo keď náhodou niekto nejakú fotku postne, alebo niečo, čo nás zaujíma, keď niekto má nejakú že baby, alebo rodinnú svadbu, niečo, tak určite sa máme o čom porozprávať. Tam si musela šprechovať, alebo to prebiehalo v angličtine? Veľmi veľa nás bolo zahraničných, myslím, že až 8 alebo 9, takže po anglicky všetko. Čiže potom následuje prvá zastávka, ja už pomaly na východ Európy alebo mimo Európy, Lokomotív Baku, jedna sezóna, takže ako si spomínaš na toto? To bola výborná ponuka, naozaj v tých rokoch tá liga v Baku bola veľmi silná, všetky tri zo štyroch družstiev z Baku hrali Champions League, v družstve bolo naozaj nabité hviezdami a tá sezóna bola veľmi dobrá aj po tej stránke organizačnej, dajme tomu, ale aj po tej volejbalovej naozaj silné. Bolo tam menej cestovania, lebo všetci sme hrali v Baku, čiže cestovalo sa len na Champions League, takže to bola taká pohoda. Aj sme skončili skorej, lebo iba 4 družstva hrali, takže to bola výborná sezóna, na to ráda spomínam. Koho si mala spoluhráčku vtedy, nejakú hviezdu? Brenda Castillo, Aneta Havličková, Ozge Kirdar na nahrávke, naozaj také hráčky, ktoré hrali na olympiáde a bohvie kde všade, takže určite veľmi dobré družstvo. Jasné. Potom si sa prvýkrát vydala do Poľska, ale tam to bola iba časť sezóny v Bielsko-Biala. Čo sa tam stalo? Po sezóne v Baku vlastne som si tak trošku dlhšie hľadala klub, respektíve mala som dosť takú špecifickú požiadavku, ktorú sa nepodarilo naplniť, tak som si povedala, že dám si do poriadku rameno a vtedy som vlastne šla na operáciu s ramenom a po operácii som sa bola kvázi tak nejak rozohrať tú druhú polku sezóny v Bielsko-Bialej. Zahrať si v Taliansku je určite snom každého volejbalistu, tebe sa to tiež podarilo, bolo to konkrétne v klube SAB Legnano 2017-2018. A jednotka, to bol splnený sen, ja som to aj vtedy rozprávala, že viem, že to není klub s nejakými obrovskými ambíciami. Do tých top klubov v Taliansku je pre Slovenku veľmi ťažké sa dostať, lebo tam naozaj nejde iba o tie hráčske kvality, ale tam ide aj o to meno, o tú národnosť, lebo tí sponzori proste si vyžadujú známe hráčky, slávne hráčky, takže tam to je naozaj extrémne ťažké sa dostať, to je, by som povedala, že možno až nereálne. Ale bola som rada, že som si tú jednotku mohla skúsiť. Naozaj to bolo taký splnený sen, napriek tomu, že mi nevyplatili strašne veľa peňazí a že vlastne tým, že sa nepodpísal sponzor, ktorý bol dohodnutý, tak po 3-4 mesiacoch začali odchádzať hráčky a dohrali sme tú sezónu naozaj také s trápením, s polovičným družstvom. Napriek tomu to bola úžasná skúsenosť a na to nikdy nezabudnem. Proste hrala som tú jednotku a bol to môj sen a splnil sa mi. Legnano ešte pokračuje, alebo ten klub skrachoval? Keby pokračoval, tak sa s nimi súdim, ale oni po sezóne hneď skrachovali. Oni tam mali veľké ambície, chceli podpísať kontrakt so Segafredom, niekde to skrachovalo a bohužiaľ už tá celá tá vízia, ktorú tu klub mal na ďalšie roky, sa rozpadla. Tak poďme na krajšie spomienky a konkrétne tvoj taký posledný profesionálny klub, ktorým bol budovlaný Loč. Zahrala si vo finále Poľskej ligy, prehrala si ho bohužiaľ v slovenskom súboji s Mišom Mašekom. Škrie to ešte stále? Škrie, lebo prehrať 3x3-2, to je asi najhoršie, čo sa môže stať. Naozaj tie zápasy boli vždy o 2-3 loptách. No, extrémne fyzicky náročné finále a o detailoch extrémne. Naozaj 3x3-2, to som nezažila iba tam fakt. V Lodži si bola dve sezóny. Poľská liga je takisto top level v Európe, možno na svete. Takže ako by si zhodnotila toto pôsobenie? Ten prvý rok v budovaní bol jeden podľa mňa z mojich najlepších rokov. Naozaj tam sa stretli veľmi dobré družstvo. Aj som si veľmi rozumela s nahrávačkou s Femke Stoltenberg. Tá mi veľmi vyhovovala na nahrávke. Jovana Brakočevič, jedna z najväčších hviezd, srbská volejbalistka, takže tiež to bolo výborné. Mali sme fakt dobré družstvo, dobrého trénera, veľmi dobrú atmosféru v družstve, takže tá sezóna išla úplne, úplne úžasne. Jasné. Jarka, si 15-násobná volejbalistka roka. Ty si prepísala dejiny tým, že si to vyhrala 5-krát za sebou. Túto anketu nepodarilo sa to predtým. Napodobnila si Moniku Smak, ktorá má 5 triumfov, zatiaľ rekordérkou, ktorú si už nedobehla, je Adriana Marčeková, ale určite musíš byť hrdá na tento úspech. Som na to hrdá, aj to bolo naozaj také, že fakt som si vyberala dobré kluby, jedno jediné rozhodnutie, ktoré ľutujem v živote, bolo v čase, keď v tom Taliansku už som vedela, že už to je zle, tak som mala možnosť odísť do iného klubu, neodišla som. To je také jedné, čo ma škrie, ale inak som si naozaj vyberala dobre, mala som dobre celkom sezóny, hrála som, nikdy som nebola na lavičke, takže ja som bola veľmi spokojná. Tých 5 volejbalistiek po sebe, to bola len taká čerešnička na torte.
Stihla si popri volejbale aj vyštudovať? Vyštudovala som ešte, keď som bola v Doprastave. To bola jedna z takých vecí, na ktoré zase môj otcino tak bazíroval, že tým, že on má 3 vysoké školy, tak on naozaj na to tak lipol na tom, že najprv nech si doštudujem a potom nech idem do zahraničia, takže mám vyštudované, áno. A čo máš vyštudované? Psychológiu. OK. A čo robíš rada vo voľnom čase? Teraz to boli skôr také veci s tým, že sme zariadovali a sťahovali sa a riešili nové bývanie, takže to boli také moje radosti vyberať všetko nové a dekorácie a nábytok a také veci. A inak je to rodina. Pre mňa naozaj po tých 7 rokoch v zahraničí to bol obrovský deficit mojej rodiny, mojich rodičov, sestry, jej malých detí, takže všetok voľný čas trávim s nimi. A máš rada aj okrem volejbalu aj iný šport? Alebo sleduješ v televízii, keď beží? Keď áno, tak aký? Pozriem si všetky druhy majstrovstiev, ktoré hráme, že akože nie som taká, že by som mala rada hokej, ale keď hráme majstrovstva, tak si pozriem. To isté, hociaký iný šport, keď sa hrajú majstrovstva, tak pozriem. Ale že by si sledovala nejak futbalovú ligu Španielsku alebo niečo, alebo tak to nie, hej? To nie, až tak nie. A volejbalové ligy sleduješ, to dianie vo svete? Trošku som tak v obraze, ale tiež to není také, tým, že toho volejbalu mám dosť v tom živote, tak nepustím si doma večer volejbal asi z nejakej inej krajiny. Jasné. Jarka, na ktorý úspech? Či už na reprezentačnej alebo klubovej úrovni si najviac hrdá počas svojej kariéry? Alebo môže ich byť aj viac? V klubovej asi na to finále Poľskej ligy, lebo tá Poľská liga naozaj je extrémne silná. Tých vrchných 6 družstiev, to je boj o každú loptu. A to finále bolo naozaj vydreté. Tam sme vtedy vyradili Police v semifinále. To bol obrovský úspech. Takže z klubovej sezóny asi na toto. A z reprezentačnej si veľmi dobre spomínam na finále Európskej ligy, ktoré sme hrali s Azerbajdžanom. To bol tiež taký, keď opomeniem samozrejme Európu. Európa pred 2 rokmi to bol top, hej, zážitok, aký som mala, ale tak vtedy naozaj v tom finále Európskej ligy, tam som mala pocit, že tam sa to nejak tak naštartovalo, že tam sa nejak tak ten náš charakter hry zmenil a tam sme začali rozmýšľať nad takými vyššími cieľami trošku ako predtým. Keď si už načala tú Európu, tak sme sa o tom veľakrát bavili, ale naozaj, keď vidíme na YouTube, kde tie zábery, tak to, čo sa na Slovensku vtedy podarilo, vám bolo niečo úžasné, takže občas si to pripomenieš možno nejako v hlave. Hej, spomínam na to stále. Je obrovská škoda, že potom, ako ale v podstate vo všetkom, všetko korona zabrzdila, lebo naozaj po tej Európe sa mohol rozbehnúť obrovský ovšiel a boom volejbalový, vtedy pol Slovenska žilo volejbalom, takže to z toho sa dalo naozaj veľa vyťažiť. Bohužiaľ prišla korona, ale tak to nezmeníme, to zastavilo všetko. Ale určite si spomeniem veľmi rada na tie momenty. Jarka, tu si nemala byť pôvodne, ale ešte v polke leta si možno ani netušila, že tu budeš niekedy v júni, keď si spolu komentovala zápasy, dokonca kvalifikácie potom na Husté TV. Takže čo ťa zlomilo, že napokon si oporou na mesiacach Európy tu v Zadare? Chýbal mi ten volejbal ešte a nestihla som sa s ním rozlúčiť. Naozaj v tom Poľsku kvôli korone nám zrušili play-off, takže sme vlastne z dňa na deň skončili ligu, z dňa na deň som sa musela pobaliť a odísť, lebo zatvárali sa hranice, takže naozaj som sa nejak tak nestihla vysporiadať s tým, že s tým volejbalom takým väčším nejako končím. A asi to ma tak, som si povedala, že ešte nejakú takú tú bodku za tým volejbalom treba dať takú krajšiu nejakú. Nie je žiadne tajemstvo, že tvojim priateľom je asistent trénera Peťo Adamec, takže je to také príjemnejšie, že môžete tráviť čas spolu a nemusíte si iba telefonovať a posielať správy. My si aj tak len telefonujeme a posielame správy, lebo reálne nemá absolútne žiadny čas voľný. Ale určite to bola jedna z vecí, ktoré tiež boli plus pre to, aby som prišla, že je tu ona, že bol pre mňa aj oporou vtedy, keď som začínala, nebolo to ľahké na začiatku. Takže bolo to plus, nebudem hovoriť, že nie som aj kvôli tomu, jasné, že to tam závažilo, ale teda ten čas na seba nemáme vôbec. Jarka, na druhej strane, čo ťa mrzí, že si nedosiahla počas kariéry? Mrzí ma jedno rozhodnutie, keď som mohla vtedy, keď v Taliansku nás už neplatili a klub sa rozpadal, mala som ponuku do Alba Blaž a tvrdil mi manažer, že asi budú organizovať Final Four Champions League. Ja som tomu vtedy neuverila, lebo si hovorím, že do Rumunska proste nikto Final Four nedá. A nakoniec ho organizovali a boli vo finále. Takže to je taká jediná vec, ktorá ma tak škrie, že ale tak nezmením, čo je, možno je tak, ako malo byť, možno by sa stalo niečo hrozné, keby som šla, ale to je jediná taká vec, že toto keby som dosiahla ešte, tak to o tom som ani nesnívala, o takýchto veciach. Takže pokračujeme s Jarkou vo včerajšom rozhovore, lebo záver už sme nestihli, pretože sa utekalo na tréning. Jarka, tak ešte som sa ťa chcel opýtať, si v reprezentácii 11-12 rokov, ako sa podľa teba zmenil odvtedy ten medzinárodný volejbal, top level?
No, zmenilo sa veľmi, naozaj tá hra sa extrémne zrýchlila, tie hráčky sú dneska silovo podľa mňa o mnoho lepšie disponované aj dynamicky. Napríklad také Talianky dneska naozaj tam, keď tá blokárka nespraví krok dopredu, nemá šancu proste tie signály stíhať, keď je prihraté za jedna, tak to je reálne 99% na jedno blok, takže ten volejbal sa naozaj extrémne zrýchlil a aj silovo je podľa mňa o mnoho teraz možno už taký vyrovnanejší tým mužom. Jarka, budú tieto majstrovstvá Európy bodkou za tvojou kariérou, či už medzinárodnou, alebo aj tou klubovou? Budú. Je to definitívne rozhodnutie, alebo ešte premýšľaš? Ja vždy poviem, že nikdy nehovor nikdy, ale na teraz je definitívne. Okay. Už si stihla aj premýšľať, čo teda budeš robiť po kariére? Hovorila si, že táto má 3 vysoké školy, ty si vyštudovala psychológiu, takže akým smerom sa Jarka Pencová posunie po skončení volejbalovej kariéry? Nejak tak som počas svojej kariéry v priebehu tých rokov zistila, že ma celkom fascinuje fyzioterapia, takže som si dala prihlášku na vysokú školu na externé štúdium. Uvidím, či to budem zvládať, ako to budem zvládať, tak ale zatiaľ nejak tak týmto smerom by som sa chcela vydať do budúcna. Čiže ten trénerský volejbalový život ťa asi veľmi neláka? Neláka a stačí doma jeden tréner. Okay. Jarka, naozaj už nás delí pár hodín od zápasu, ktorý rozhodne o všetkom, takže keď ešte môžem ťa poprosiť o také bezprostredné pocity tesne pred zápasom s Bieloruskom. Dôležité bude nevytvoriť si zbytočný tlak, lebo už aj tak je dosť veľký, všetci vnímame tú dôležitosť toho zápasu a všetci vieme, že je to zápas o všetko, ale musíme skúsiť to trošku pustiť z hlavy a hrať uvoľnenie, lebo naozaj je to úplne iná hra a už posledné, čo nám chýba, je tento tlak na nás, takže bude to záležať od nás, pôjdeme do toho naplno. Vieme, že Bielorusky mali včera ťažký zápas, tiež neviem, s takým nastavením oni pôjdu do toho zápasu, ale skúšame to neriešiť, nezamýšľať sa nad tým, čo budú robiť oni, ale sústrediť sa na seba, na to, aby ten náš výkon bol dobrý a vtedy si myslím, že by sa to mohlo podariť. Ďakujem v mene všetkých fanúšikov na Slovensku, aj pracujúcich, aj všetkých želáme veľa šťastia. Ďakujeme pekne, budeme sa snažiť.